Upozornenie. Tento obsah je len vytvorený fanúšikom. Stávam. Spracam sa z postele. Aha, a tu je ten môj stati. Čau, kamoš. Krásny deň čaká na mňa. Padám z okna a tu je nový. Ježišmaria, bože, tie stereotypy najelujú ma. A tu si v poriadku. Pat a mat. Vypali sme si vec, ktorú ťa čaká a to bude o sáňoch, len uvidíte na novej epizóde. Sánky. Tam tá Ria je zima, jak v prdeli, aha. Ty bystil tam. No, konečne ráno. Tuto spolužijem tie zápalky od Petra Kapkého. No a konečne domov. Čaká ma. No, a teraz mám krásny snežník. A idem si čítať z noviny. Dám si túto pitku. Jež, 40 rokov absolvujem ten študent. Nejaké sáne tu. Wow, to sáne má už od 15. storočia, len od Miloša tí Tatári konečne ubrali 20 ročia, ale on si dobral pitka. Není to možný, ale je to úžasné, idem zobrať si sáne. No, tak dáme tieto vecičky. To zoberiem ten stolík, ktorý som ukradol od 20. storočia, môže byť. No, tu som upravili všetky vecky, trickaj, Miloša Zelama urežeme, 30 rokov to obklopeme, môže byť. To sa smeje z toho, jak to vypadá, mám tam aj motor vypravený, jak dole tam. Už aj tady čakám s tým. No, už si tady, ideme. Čakáme 20 ročie, ježišmaria, s Milošom si ideme dať pivko. Tam si. No, dáme. Jej, čakám na to, jak bramín. No, tu si, bože, konečne, aspoň máš krásne. Upozri sa tam Mount Everest. Tam si pripral svoje sáne, ty kokso. No, padamada je to, skúsme to. Dáš sú preceky od 24. Ježiš, ten čo je? Je ten motor strašný slabý. Nie len, že by ho moc zbil. Poď už, konečne jedna raketa. Ahoj, no čau ty retard. No tu si, konečne ťa idem dobiehať, ty pad. Nie, ja som myslel, teba tým pad. No čau, ty bosťo. No teraz ťa ideme odkopať. Ojojoj, kamene. Ježišmaja. Kurz! Ježiš, teraz som už zretardovaný jak nič. Bože môj, mám rozbité sane jak Arga mám. Arapamba, malabamba, skončili sme v ratatante jak Arba. No. Čakáme nového pána. To je ukradol na peniaze a musíme sa s neho pomstiť len kvôli tomu, že odsadilo miesto. Ale čosi. No. Tak. No, teraz ideme. Mám tu pokrm od Petra Kapka. No, teraz ho opálim jak nič. No, na ťa svieti jak Arab. A teraz spravíme toto. No dobre, pad. Aspoň treba aj zvýšiť tvoju manderazíciu. Padána je to. No, teraz idem pripraviť tie kopky. Ježiš, to čakalo dávno, keď som ma tak neznamená. Tu som, ty pad. Ty čo sa aerobinuješ jak Arba? Z takýchto alibiznisov počkáme na nového parpa. To ty štítny filizník. Tak ti ideme ukázať. No, moja žopa. Bože môj. No, tak. Udite sa, to z Germany, toto čo je za koleso? Jaký športový arzenál, alebo neviem čo. German a United Status? Neviem ani ja, ale počkej. You good vibe? OK, no good vibe. Takže čakám na to. Hej, I go fuck no babe. No, tak to môže vypadať. Tuto treba spraviť montáž pre tvoju budelinu, takže áno. No, do fresa. I be fuck. Nevadí, ale jo.
No, tuto ti opravíme Ninja, poď sem baby, je to Minjo teď a tady, ideme hotel 4 hviezdy na pokoji, je mi 2, ha, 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 ha. Klopeme, masírujeme moju Minju jak Arsenal. No, piesňa sa nám páčila, máme Ergobab a konečne vypadá v poriadku. Sáň jak Arba. Počúvaj, Arbu musíme potrestať za to, že nám zobrala paga. Musíme potrestať Arbu za to, že nám ukradla peniaze. No dobre. Ach, prestaň pád už. Ja tu tlačím jak Arba. Ale prestaň mať, len si robíš zo mňa srandu. To len neznamená pád, že mi ukradneš peňažka a potom hobhnem tvoju papuku. Ale prestaň pád, len máš alizáciu. Ale prestaň, ty už robíš si aj zo mňa debila. No, bože môj. Beník, šopa, ja sa už chcem udusiť, ani neviem čo už. Čo? Ježmaria, počkaj, idem ti pomôcť. Môžeš ma poprosiť, prečo si takýto fucking? No prepač, ale nejsem Arsenal. No. Ach, prestaň mať. Ja som tlačený jak Arsenal, ale ty si tu jebeluješ ako Arbeka. No, skúsim spraviť túto Arsenálku jak Arab. No, skúsme spraviť pížniš, ale nemám ani. Oh no, počkaj! Jeminko, to ja som sa rozbil. Help! Nie! Help! Jeminko, to ty čo si ty? Či ma... Help! Aj! My sme obidvaja, ale pozrieme. Ježišmaja, to bolo čestnotné. No, áno, toto bude problém. Počkať. Aspoň lietame jak vzducholoď. Nie je to iba, že ten Algup. Ale prestaň, Mat. Len máš srandy jak Arga. No prestaň, Pat. Už si zo mňa robíš sa aj debila, keď je to už 5 rokov, čo som ťa uviezol jak Arba. A ty si tu koprieš ako príp. Hej, Mat, ja nič nevidím. Ale premilujú sme tu dole. Veď tvoje steny. Ale to nie je stena, to je Mount Everest. Veď z Nepálu teraz sme v Antarktíde, alebo neviem čo. No teraz čakáme terorizovaného dieťa. Ale padá Mat. A je to! Vyrobený production v roku 2025. Dojiti, no, ďakujem za kľúčku. No, ďakujem ti a ja tebe patrí jeden Mat. Tak, dám si kľúč. Počkaj, nemám. Ale čo mi nedal kľúč? Hej, ty dement, poď sem, daj mi kľúč. Čo je? Tam kľúč mi daj. Ježišmária. No, dám ti, otvoriť ti. A máš to. Hurá, čo si dementný? Daj kľúč. Tak, záme dvere a... Tak, počkaj. Počkaj, pozriem sa na svoje. Ježiš, nejaký merák, to mi nebude používané. Nejaká pištoľ. Čo tam robí? Čo tam má, nejakú hovadinu. Nejaký harmonik. Šrobovák, kľúč. Lízatko. Nejaký ďalekohľad.
Alebo nejakú takúto chutnú becherovku mňa. Dám si ju pod pivo. Ježišmária. To čo bol? Nevadí. Ježišmária, tak to vypadá, ako keby niekto iligoval. No, to by som dal. Ježišmária, toto je ten kľúč, nechápeme sa. Počkaj. No čo? Musím na to zase krásne ľúbiť. No, a teraz čo robíš práve? No, tak sa mi to líbi. Čo si sa spravil do iti? Môj kľúč je v kanalizácii, ty kokso, ja to nedám. Ježišmária, ty si pokazil všetko. Tak čo mám robiť? Prestaň, ty pát, to ti zožem svoj zub. Ježišmária, tu nejak vonia, jak tvoje mäslo. Veď kľudne, aspoň. Ježišmária, počkaj takto. Dobre. Ty to ani nepôjde, more, ty vypadáš jak kozel. Ale prestaň, Mat. Ježišmária, ty si to dal, jak keby si bol... neviem, ako sa to volá. Ježišmária, ale si to musím dať všetko dole. Ježišmária, to vypadá, jak keby si utrhol svoje kolo v vozu. Počkaj, tu mám svoj jedinečný balisong. Ježišmária, prečo mi všetko nefunguje. Ale prestaň sa mňaukať, Bát, veď ty vypadáš jak tvoja hlava, viď? Tak, zoberiem si tohle a toto bude lepšie, než tvoja Ty vypadáš jak ako dezorient. Tak, tu mám krúpač, jak z Minecraftu. Dobre, k tebe ti krúpač, dobre. No i ti musím to skúsiť. Čo robíš, Bát? Ja mám tento navíjak, ktorý som ti ukradol. Aha, možno z garážu, alebo neviem čoho. Tak, počkaj. Dám túto hovadinu sem. Tak, bum. No, a hodiny budíky a mne to spadlo jak svinia, ani nepočuje sa to. Ale dojde. Počkaj, mám nejaké materiály. Toto pičuje na mňa jak glon. Nie. Nech sa páči, prichádza moje úžasné dielo. Tento šupat, ty koksa. Ale nie, že šuter má. Pat, veď dobre, kľud. No dobre, Pat, tak počkaj, idem teraz to privíjať. Počkaj, mám to, jupi, ale tá kanalizácia, neviem, ako bude dlhá. Počkaj. Počkaj, ja tam musím ísť dole. Maja. Jaj! To čo je? Neže si tam... Počkaj, hovadiny tam pridávam. Počkaj, kľúč. Zas. Ježišmaja, Banečku, zas. Poď za mnou a poď sa na druhé koleso. To daj preč, pozri sa, tam je to. Aha. No počkaj. Počkaj teraz. Chcem toto vyhodiť sem, nech ma tu nezaujíma. No, počkaj. Ja som mi zasekol, more. Au, vajs. Au, počkaj, ja ti pomôžem. Prestaň. Au. Ale prestaň ma. Ty si tak debilán. Ale to spustilo, počkaj, musíme ísť dole. A tam už nám bude východ na to. Počkaj. Čo robíš? Počkaj. Au, vajs, počkaj. Počkaj, tak. A ty čo robíš? Ja som sa zasekol, kurva. Ježišmaria, to jak skoro. Pomôžte mi! Poď sem! Kurvi! Ježišmaria, počkaj, ja ti pomôžem. Ježišmaria, počkaj, doj ti skúšaj. Pomôž mi! No ja neviem. Počkaj. Ja ti pomôžem ísť dole. Ja takto pôjdem ďaleko. No tu máš! Jau, vajs, doj ti! Manos! Ježišmaria! Doj ti do frasa! Kur! Počkaj, už sme tam. Ježišmaria, toto bola nočná mora. Ale že totálna kanalizačná mora. A teraz čo? Nemáme nič, takže nič.
ty sa pozri na túto KKAD-ku. Takže tak. No, takže tak to dáme. Dopad a mat. A je to. No, sme už doboli prvý. No, a už si dávaj pozor na takú kľud. No, dobre. Už zasa. Ja nie. Zasi to Počúvaj, ja ťa zjebem, keď ti vždy ten kľúč padá. No to len za to, že som zavrel dvere. To nie je normálne. A potom zase to sa zaviera a uzaviera. Prestaň tu ňukať, Pat. Ty vypadáš jak ten OG Pau. Teraz kvôli tebe riešim kľúč. Vyobrený preložovek 2026. Chcel som vám povedať, že toto je prvá epizóda druhej série. Pokiaľ ste ešte nevideli kompilácie Pat a Mat, čo sú z prvej série, tak nebojte sa, budem ich vydávať skôr. Len preto musím sa trošku zdržiavať na Pata a Mata, aby ste vedeli. Dobre, takže čaute.